A teraz prichádza ďalší hosť. Pre mňa je to taká zaujímavá sféra, pretože možno, že aj medzi vašimi rodinnými príslušníkmi sú takí, ktorým sa hovorí deti alebo mladší dorast a oni fungujú celkom na youtuberoch. Je to veľký fenomén, možno ste zachytili taký Gogo, má už 1,5 milióna odberateľov, potom sú tam aj nejakí iní a ja som si zavolala jedného, ktorý patrí do top 3, je trošku aj iný, preto som si povedala, že by sa do trochu inak hodil, volá sa Selassie. Ahoj, čau. Ahoj. Veľmi ma teší. Nech sa páči, sadni si. Aký je to pocit byť v televízii, v tomto predpotopnom médiu? Tak ja som napríklad telku už 4 roky nevidel. Nepozerám to, mám ti povedať niečo o sebe, nejaké základné informácie? Ale tak akože zachytil som v časopise občas. Jasné, tak, to aj áno, snažím sa. Hej, robím, čo môžem. Ja som niekde zachytila, veď nemusíme hneď akože s týmto začať, lebo pravda je tá, že cítim sa teraz ohrozená a že naozaj sa tá štruktúra tých médií mení a je naozaj pravda, že mladí ľudia, neviem, tvoji odberatelia sú asi, máš prehľad, aký je to vekový priemer? Tak určite je tam väčšia skupina tých mladších ľudí, ale často sa stretávam aj so staršími ľuďmi, akože myslím mladší ľudia, že dajme tomu 12, 14, niekedy aj že 10 a niekedy aj že dajme tomu 6 a to už je také trošku, že to by si asi nemal sledovať, alebo že nemal by si byť ani na internete, mal by si byť niekde vonku. Ale stretávam sa aj so staršími ľuďmi, napríklad, ja viem, akože, že 22, jak som ja napríklad, alebo aj... Ľudia si ma odchod, ja mám 36, to si nevidel ešte. No. Alebo ukáž ma svojim odberateľom. Dobre, tak počkaj. Nenatočíme niečo? Že pozrite sa. A to je veková kategória, že oni podľa mňa pozerajú aj milujem Slovensku, ale teraz neviem, že jak sa zdraví taký mladý človek. Že ahojte ľudia, tak sa to zdraví, ahojte. Ahojte ľudia. Mám. Kde sa nachádzame? Nachádzame sa v Slovenskom národnom divadle. Hovoríš im, aby aj do divadla chodili občas? Už to skončilo. OK. No dobre, toto ináč, počúvaj, stretávam sa s takým človekom, ale on je že fakt starý, on má 38, volá sa Saifan. To je moc už, no, to už je... To by nemal už na internete nič robiť. Nemal by nič robiť, ja si to presne... Vždy, keď ho stretnem, on už mi neotvorí inak ako s tým svojím prihoretým foťákom a všetko točí. Ale to je super, to je podľa mňa strašne super, že on vlastne z telky prešiel na internet a tým pádom možno inšpiruje viac ľudí. Neprešiel, on tam išiel rovno. Ale je to fascinujúce, že a hlavne teda obdivuhodné, čo u nás sa to teraz len rozbieha, si myslím, no tak je Gogo, si ty, taký títo, a ešte mi tam jeden chýba. Exploited je ešte taký známejší. Áno. Že vôbec s tým začať, to rozbehnúť. A vlastne Gogo si s tým už úplne zarába, ty si neviem, ako si na tom ty. No ja si tým tiež úplne zarábam. Úplne? Akože tak živí ma to, robím to full time, je to v podstate moja práca. A podľa tých hodiniek ťa to neživí zle? Aha, tie mi dala ale priateľka na Vianoce. To sú dobré priateľky. A ako sa tým dá vlastne živiť? Tak ja som s tým začal ako hobby, lebo videl som, že sa to dá robiť akože v zahraničí a ja som začal tak, že som si zapol nejakú hru, hral som hru a to som komentoval. To strašne veľa ľudí nechápe, že prečo sa mám pozerať na niekoho, kto hrá hru a komentujú, keď si ju môžem sám zahrať, ale veľa mladých ľudí napríklad nemá tak silný počítač, alebo sa im to nechce kupovať tú hru, tak si to radšej pozrú s komentárom a vytváram do toho takú showku vlastne, že je to také zábavnejšie. No a tým som začal a o 4 roky na to sedím tu v SNDčku a rozprávam sa s tebou, takže je to že vlastne živí ma to, čo ma baví robiť. A to je podľa mňa úplne najlepšie, čo sa môže stať človeku. Ale myslím si, že preto sa ti v tom aj darí, lebo to je taký... Asi, ako mám niekedy občas také chvíľky, že proste už mám toho dosť a... A to ani nehovor. Ale nie, tak to každý musí mať, nie? Jasné. Takú tvúrčí krízi, určitú chvíľkovú. Tvúrčí kríza, ale to som chcela povedať, že keď človek naozaj robí to, čo ho baví, robí to s radosťou, tak ono to prinesie ten efekt. No jasné, ten efekt určite, sa ti dostavuje. A čo je ten obsah, ktorý teda prinášaš tvojim odberateľom, alebo ja by som to nazvala aj istej generácii. Ja sa tie počítačové hry chápem, to je pre mňa 14. rozmer, ale absolútne rozumiem, že je to len v inej bubline, ktorá sa vznáša mimo tej mojej niekde. Ale čo sa tam ešte deje? Tak je to strašne také rôznorodé. Ja sa snažím robiť čo najviac vecí a hlavne také veci, čo ma bavia. Nájdete u mňa videá, ktoré sú, si poviete, že čo, prečo toto niekto dal na internet, že sú totálne hlúpe, nemajú, dajme tomu, žiadnu výpovednú hodnotu, slúžia len na to, aby sa človek zabavil pri tom. A mám potom aj možno také videá, ktoré
ľudí niečo naučia, niečo im ukážu. A najviac som mal teraz vlastne fičiť taká séria, že Bad Kid, a to sú také príbehy z môjho detstva, lebo ak som bol malý, tak som bol úplný šašov a proste robil som zlé veci. A to im tam nejak akože prerozprávam tým ľuďom, zapojím do toho nejakú ilustráciu zaujímavú a baví to ľudí. Takže ty musíš byť aj technicky zdatný, že keď ilustráciu, tak si to všetko No, tie kresby sú úplne zlé, ja to kreslím len tak halabala, ale to je na tomto pekné, že ľudí to baví. Je to. Áno. Je to také tvoje. Ale študoval som akože umeleckú školu strednú, ale nezostalo mi to v tých rukách. Dlho som nekreslil. Strednú umeleckú školu, akože šupku? Áno, na šupku som chodil. A čo si študoval? Dizajn. Dizajn, výborne, tak to sa k tomu všetkému hodí. Moja mama je šupkárka inak. Hej? No? Ale tak ona už má, vieš, koľko rokov. Koľko? Veľa, že? Če, viac jak 20 určite, to tak odhadom. A to už ani... To nie je dobre, no. Ja, jak sa teším na teba, keď budeš domove dôchodcov. A ja už asi nie tým. Ja neviem, to ešte už nie. Vieš čo, pustíme si takú malú ukážku pre ľudí, ktorí netušia. Zdravíčko, priatelia, peláce, peláčky. Moje meno je Selasi a dneska je tu so mnou Evžen. Čaute všetci. A Betka. Čaute všetci. Betka si napísala 2 príbehy, v tých príbehoch vynechala nejaké slova. Našou úlohou s Evženom bude tie slova doplniť do príbehu. Potom sa napijeme obidvaja vody a Betka nám náš vymyslený príbeh bude čítať. No a my sa proste nesmieme smiať, pretože ak sa budeme smiať, budeme celí od vody. Feministka. Bezočivá. Namiesto Ludovita Štúra. Žaluť. Chatrč. Zaschnutý. V bezočivej dedine žili muž so ženou. Obrábali na meste Ludovita Štúra a nažívali by si ako žalude. Toto je jedno z takých asi najsledovanejších videí, pretože som ho vydal tak, že 2 týždne po Vianoce som si dal pauzu. Vydali sme toto video, bol tam môj brat Evžen a Betka. Je to bol tvoj brat? Áno, to je môj brat. On sa inak volá Jakub, ale má taký pseudonym, že Evžen. Umelecké meno, hej. A jemu sa to hodí, lebo je taký... Hej, videli sme to. A bolo to super video, že dobre dopadlo. Ľudí to bavilo a ľudí chceli viac epizód vlastne. Z tohto to je čo, že bolo veľmi dobre sledované, čo to znamená? No, malo to za krátku dobu veľa pozretí, veľa lajkov, veľa komentárov. Čo to veľa? Tak ja neviem, asi koľko to malo, čo neviem. 150 000 pozretí to malo za nejaké 3 dni, alebo tak nejak. To je slušné. To je v pohode. To je úplne v pohodičke. My sme mali tiež jedno také video z Národného divadla, to mal. Koľko malo pozretí? Mal 600 000, ale... Ale to je dosť. Máš ty nejaké hranice, kde si hovoríš, tieto témy nebudem rozoberať, tieto produkty nebudem propagovať, aj keby mi za to akokoľvek zaplatili? Čo sa týka toho odkazu, tak uvedomujem si, že mám určite veľkú moc ovplyvniť tých mladých ľudí a snažím sa ich ovplyvniť v nejakom dobrom smere, že dať im nejaký odkaz a všetky tie videá dokopy, odkedy som to začal robiť, tak majú takú nejakú tú ideológiu, aby ľudia robili to, čo ich baví a nedávali alebo nebrali vohľad, čo im hovoria iní ľudia, že toto ti nejde, že kašli na to, nerob to, ale pritom mne to tiež hovoria, každý deň počúvam nejaké disy a hejty. Keď niekto napíše, že som degeš, tak ako sorry, ale... Ale tak to, hádam, ani nie je možné, že ti takto škaredo niekto... Aj horšie, toto bolo ešte veľmi slavé. Potom mi povieš tie slovíčka, ktoré používajú mladí. Niekedy neskôr, keď sa rozprávame o tých možno, že zaujímavejších posolstvách alebo podnetoch na zamyslenie pre túto generáciu, tak ty máš teraz takú sériu videí, alebo máš, nie teraz, ale už máš dlhšie sériu videí, ktoré sa volajú Výlety na slepo. Hej, Výlety na slepo. Odkedy som nastúpil do auta, až kým som z neho nevystúpil, nevedel som, kam idem. Fúha. Katnice bývajú 3x4 metre, väčšie nie sú. Welcome here. Nachádzame sa v utečeneckom tábore na hranici medzi Srbskom a Maďarskom. Toto je asi spalovňa, alebo... Ano, přesně. Krematorium. Kde se konaly pitvy. Pitvy vězňů z koncentračního tábora, getto Terezín. A nebo z Malé pevnosti z gestapa. A během druhé světové války tady bylo spáleno asi 30 000 těl. Čiže
Čiže ty sa necháš niekam odviesť? Naozaj nevieš kam? Nevedel som. Tušil som, ale nevedel som, kam idem. Kto ti to organizuje, že kam ideš? Tak ono vlastne boli 3 videá, alebo 3 tieto výlety a bolo to OSFK, nadácia Otvorená spoločnosť. A oni vymysleli takýto projekt, že poď tam a odkáž nejak mladým ľuďom, že nie každý je rovnaký, lebo tento projekt slúžil proste na zbúranie tých predsudkov. Strašne veľa ľudí to nepochopilo a strašne veľa ľudí ma začalo označovať za slniečkára, za proste nejakého vlasti zradcu a podobné takéto vymysly. Ale môj odkaz týmito videami bolo vlastne ukázať mladým ľuďom alebo im sprostredkovať tie emócie, ktoré som mal na tých výletoch a fakt im ukázať, že nie každý je rovnaký. A že svet je rôzny. Už potom, samozrejme, ako v istých tých oblastiach z toho trčia ďalšie otázky a nič nie je čierno-biele a nedá sa tiež všetko generalizovať, čiže asi by sa tam mali potom objaviť aj nejaké otázky ohľadom nejakých riešení tých situácií, ale to už asi nie je tvoja úloha. No, Viem si predstaviť, že 12-ročný človek ani netuší, ako to vyzerá v nejakej rómskej osade. Nie, on len napíše, že všetci nejaký tu doplynú a to je na tom inak veľmi smutné, že takto mladí ľudia dokážu napísať tak škaredú vec. To ma dosť akože zosmutnilo, keď som si čítal potom tie komentáre, že wow, že takíto ľudia ma sledujú, majú takýto názor. Že... Tak možno, že vďaka týmto videám si celkom zistil veľa aj o svojich odberateľoch, nie? Hej. O niektorých teda. O niektorých, nie o všetkých. Jasné. A možno to ani neboli moji odberatelia. Tiež nie sú všetci rovnakí. No, to sú už také veľmi, veľmi citlivé témy, ale áno, je pravda, že teraz si neviem úplne predstaviť toho 12-ročného človeka, ktorý pozerá teba s Evženom, ako plujete vodu a potom tam zavesíš to a hovorí si, že čo sa stalo? Hej, toto bol taký 360 stupňový obrad. Dajme 180 stačí. Dajme 180 stačí, OK. A tí ľudia boli z toho prekvapení, že takéto niečo som nečakal na tvojom channeli. Ale na druhú stranu je to podľa mňa fajn, že som ukázal aj ostatným ľuďom, že youtuberi tu nie sú len na to, aby na seba plúli vodu, ale aby odkázali niečo tým ľuďom, ktorých sledujú. Ja musím tiež povedať, že keby som teda nerobila asi v médiách, a ja som teda robím v televízii, ale my som ti pripomenula, tak by som sa nedostala, napríklad vďaka Superstar som sa 3-krát dostala na Luník 9, kam sa asi človek len tak bežne nedostane. A tiež tam vyplývajú z toho nielen otázky tolerancie, ale aj čo s tým a riešenia, ale to už tu na to teraz nie sme, ale skrátka, že ľudia ako tí, ktorí majú týchto odberateľov, sledovateľov, majú túto príležitosť. Dokedy môže byť človek, do akého veku youtuberom? Ja som videl 90-ročnú babku, ako hrala GTA 5, strieľala tam ľudí a fakt... A vedela o tom, že to robí? Vedela. OK, čiže každý, ako nie je to teraz, ja sa to snažím aj preto teraz definovať, aby sme nemali pocit, že youtuberi to je teraz len pre 12 až 14 ročných, ale je to svet, ktorý je oveľa pestrejší. A ono je to tak, lebo tu tieto napríklad nejaké internetové médiá zdieľajú stále len nás a tým pádom tí ľudia si myslia, že len toto fičí na YouTube, ale pritom YouTube je miesto, kde sa dá variť, dajú sa tam nájsť nejaké rôzne športové veci a takto, že to je strašne pestré to a to je na tomto super. Že to prináša veľmi veľa. Už potom sa v tom len vedieť zorientovať. No tak dáš si do vyhľadávača, na čo máš chuť a si zorientovaný. No, ale aby ťa to nejak nedezorientovalo, keď máš 12 rokov. Dáš si takúto guličku, prosím ťa? No a čo je to za guličku? Vieš čo, to robila Hanka Hrstková. A môžeš si vybrať z tých guličiek? Či vieš čo, len ti chcem... rovnaké? Skús prosím ťa nakupovať viac bez obalov. OK. A pak... A Hanka, vy si nerobíte nejaký taký videoblog, kde by ste rozprávali o týchto veciach? A že by ste tam aj niečo uvarili? To je inak super. Čo teraz? No, akože aj tá gulička, ale aj ten... Že o týchto veciach hovorí, nie? Hej, lebo to nerobia ľudia, vieš. A to je škoda, lebo proste v Amerike alebo v zahraničí je toho kopec, ale tu pre Čechy a Slovensko to nikto nerobí. A Hanka, začnite také robiť. Tak si možná popovídame potom. Dobre. No, už je to tu, už je ruka v rukáve, dávame to dokopy. A ďakujeme za to, že si prišiel, budem ťa sledovať. Pozri si občas telku, aby si na mňa nezabudol a keby si... A čo by si mi tak poradil do budúcnosti? Ja si ťa nájdem na internete niekde. Dobre, no. Dobre, nech sa darí. Ďakujem. Máš istú generáciu v rukách aj ty, takže nepokaz to, prosím ťa. Budem sa snažiť. Ďakujeme. Chcela si.